Myslíš si, že vo vesmíre je hrobové ticho? Mýliš sa. NASA zachytila zvuky, z ktorých ti prebehne mráz po chrbte. Daj si slúchadlá, ak máš odvahu. Tretie miesto – Saturn. Sonda Cassini nahrala rádiové vlny z jeho prstencov. Znie to ako krik miliónov duchov stratených v prázdnote. Druhé miesto – Pulsar Vela. Toto je zvuk mŕtvej hviezdy, ktorá sa točí 11 krát za sekundu. Znie ako vesmírny guľomet, ktorý ničí všetko okolo seba. Prvé miesto. Čierna diera. V roku 2022 NASA zverejnila zvuk zo stredu kopy Perseus. Je to hlboké, temné stonanie samotného pekla. Ktorý zvuk ťa vydesil najviac? Napíš 1, 2 alebo 3 do komentára.